Dneska sme v Mačakos, kde sa koná nábor detí do programu Adopcia na diaľku. Máme tu momentálne okolo 200 detí, ktorí prišli z rôznych oblastí v rámci kraja Mačakos. Niektorí zastávali 4-5 hodín. Tento nábor spočíva v tom, že deti si zasadnú k testom, cez ktoré vlastne prejdú a tie najšikovnejšie deti budú vybrané do druhého kola. V tom druhom kole sa sústredíme najmä na také osobné pohovory, kde sa snažíme dozvedieť čo najviac informácií o rodine dieťaťa, o tom, v akých podmienkach žije, z akej rodiny pochádza. Podľa toho sa vybere určitý počet detí, ktorý by sme teda do programu chceli prijať. A tie deti potom vlastne náš sociálny pracovník navštíví každé jedno z tých detí doma, kde sa vlastne zameriava na to, v akých podmienkach a v pomeroch to dieťa žije, aká je finančná situácia toho dieťaťa. Následne sa dajú odporúčania na výber a prijatie detí do programu. Na budúci školský rok 2024 máme k dispozícii 50 miest, z toho 35 miest pre deti bude patriť deťom nadaným z ťažkých sociálnych podmienok a 15 miest bude patriť pre deti s albinizmom a deti s telesným postihnutím. Potom v januári prídu do školy svätého Filipa Neriho, na ktorej budú študovať. Aj vďaka vám, vašim finančným prostriedkom, od nás pôjdu ďalej na stredné školy alebo na vysoké školy podľa toho, ako sa im bude dariť. Budeme veľmi radi, keď vás nejaké dieťa zaujme a budete ho mať snahu podporiť vo vzdelávaní. Všetky tieto deti pochádzajú zo štátnych škôl, teda študujú na štátnych školách. Vzdelanie na štátnych školách v Kenii je veľmi komplikované a má veľmi nízku kvalitu. V jednej triede môže študovať 70 až 80 detí, ktoré nemajú riadne školské pomôcky, potreby. V školách často nie je elektrina, sanitárne zariadenia sú naozaj na úrovni 19. storočia alebo aj nižšie. Deti nedostávajú takmer žiadne kvalitné vzdelanie, tlačia sa v triede bez riadnych študijných podmienok. Preto sen každého rodiča je, aby dieťa mohlo študovať v súkromnej škole, kde ten pomer detí je 1:30, kde majú učebnice, kde majú zošity, kde majú perá a pomôcky, kde majú riadnu stravu a riadne bytovacie podmienky. Každé jedno dieťa, ktoré príjmeme do tohto sociálneho programu, sa budeme snažiť nájsť adoptívneho rodiča alebo adoptívnych rodičov, ktorí vlastne mu zabezpečia takéto vzdelávanie v našej škole. Yes, how are you?